identifikovanie pavúka. Chcela som ísť na to holými rukami, ale potom som povedala, taká odborná pomôcka postačí. Takže uchopíme vatový tampón. Je veľmi dôležité, aby bol ovatovaný z každej strany. Potom sa pomaly prikradneme ku pavúkovi. Pravda, že za maximálnej tichosti, pretože pavúk má zapojené všetky zmysly. A ešte za dverami je... A ešte... Pravda, že ochrana zvierat. Bože chráň. Pravda, že za dverami je ešte zmysel ďalší. Pálková. Pristúku. Poprosím posledný detail na pavúka. Uctíme si jeho pamiatku. Vidíme, krásne sa vyníma na tej bielej stene, ale to je iba jeho dočasné útočisko, pretože o chvíľu pocestuje. Kde? To ešte nevieme. Blair Približujeme a urobíme jatky a urobíme buch. Nie. Uchopili sme ho iba za pravú nohu. Nakamerovať. Počkaj, nakamerovať. Teraz urobíme. Nie. Dobre, cestujeme na balkón. Vypni nahrávanie kráľa. Na balkón.